Vraj maďarský zákon na ochranu detí pred pedofíliou a obsahom propagujúcim zmenu pohlavia či rodovú ideológiu porušuje základné hodnoty Európskej únie. Áno, čítate správne. Podľa súdneho dvora zákon zameraný na obsah, ktorý popularizuje alebo znázorňuje odklon od identity, ktorá zodpovedá vášmu biologickému pohlaviu, zmenu pohlavia alebo homosexualitu, predstavuje ucelený súbor diskriminačných opatrení, ktoré zjavne a obzvlášť závažným spôsobom zasahujú do práv osôb, ktoré nie sú cisrodové, vrátane osôb transrodových. Tento zákon je teda v rozpore so samotnou identitou únie. Bez štípky preháňania či nejakej politickej hyperboly progresívni sudcovia tvrdia, že samotnou identitou únie je, že transrodové osoby majú nepopierateľné právo na to, aby sa ich životný štýl promoval na školách, vo filmoch či v reklamách, a kto s tým nesúhlasí, porušuje európske hodnoty. Je mi fyzicky nevoľno z toho, že namiesto ochrany detí pred progresívnymi zvrhlosťami sa Európsky súdny dvor bez hanby rozhodol vo svojom poslednom bode chrániť práva odsúdených pedofílov, pri ktorých jednoducho nemôže akceptovať porušovanie GDPR.